naša práca, činnosť tuto v hmote, v realite, keď je to ono, to naplnené, tak je to odraz hodnoty. A je to harmonické v tom poňatí, že my vnímame svoju hodnotu a pod túto hodnotu nejdeme a vieme, že ak tu sú ľudia a bytosti, ktoré ešte nedozreli k vnímaniu tej hodnoty života každého a toho, keď tú bytosť pravdivo prejavuje seba, tak ak sú tu proste takíto ľudia, tak sa tam neprepojí vlastne nejaká spolupráca, ani spolučinnosť, ani nič, pretože tá hodnota nenájde tú hodnotu. Hodnota nenájde sama seba. A preto vtedy my pocítime, že nás ako keby niekto neoceňuje alebo chcel by od nás niečo, čo my cítime ako že by sme sa mali darovať, že by sme mali proste, že nedávame niečo, že tak ako to my vnímame, to nie je dosť, nie je to hodnotné, nie je to hodné nejakého proste ocenenia, alebo ako to povedať. Jednoducho je od nás požadované niečo, čo necítime. A vtedy stačí si uvedomiť, že proste s týmito bytostiami sa momentálne nemáme v čom prepojiť. Je to ako v partnerstve, kde my vnímame, čím sme, jednoducho vnímame, čím sme. A potom príde partner, ktorý ako by to nevnímal, tak to nie je ten partner, ktorý by nás vnímal. Pretože nás nevníma. Ale zažité to je u mňa v tom, že keď ja som vnímala, čím som a nešla som pod svoju hodnotu, a my to tu nazývame ako svoja hodnota, ale proste to je hodnota, čiže rovná sa čistota, rovná sa bytie, rovná sa božskosť, bytosť, každá tým v skutočnosti je. Tak ak my toto vnímame, čím sme, tak moja skúsenosť je už zažitá, že tak prichádza partner, ktorý je odzrkadlením toho, bez toho, že by som ja vyjadrovala, ako to mám. Prišla hotová bytosť, ktorá tam presne už nemala nejaké chcenia, aby ja som bola nejaká očakávania pre seba, alebo všetky tieto veci. Proste tam už to vnímanie tej hodnoty bytosti a partnera bolo hotové. A je hotové a funguje to čisto na tom, že to tak je. Že proste neexistujú očakávania, neexistujú prispôsobovania sa, ani prispôsobovania sa, ani očakávania, že sa druhý bude prispôsobovať. No a presne takto je to aj v práci, v činnosti, že vnímam svoju hodnotu. A iba mysel si to zamieňa s tým, na to si treba dať pozor, že chce byť nejaká výnimočná, chce mať nejakú hodnotu, ale ja hovorím o hodnote, ktorou je bytie, čiže
A to je ako keď si to predstavíme, že proste žijem tu naplnený život a každý z nás tu žije naplnený život a má všetko, čo potrebuje a proste to tak je. Čiže tá hodnota života, je to hodnota života, hodnota ako energia je prejavená v živote ako hmota, ako prostriedky, ako prostredie, ako vzťahy, ako všetko okolo. A keď my vnímame, že naša hodnota nie je vnímaná akože to bytie. A my to cítime, ale čo je to? Čiže vieme, čím sme ako bytosť, čím je každá bytosť. Tak nejdeme do vecí, kde to nie je vnímané. Pretože tým vlastne popierame sami seba. A zároveň ale už vieme, čím sme a že to tu má svoj prejav na tejto zemi. V činnosti, v prostriedkoch, vo vzťahoch, po všetkom, čo je zhmotnené. A to my k sebe necháme prísť bez toho, aby sme to popierali tým, že berieme tie nedostatočné veci, akože nedostatočné, ktoré nezhmotňujú tú hodnotu toho bytia. Toho, ako to povedať, tej hĺbky, tej bytosti. Tej celistvosti tej bytosti ako nehmotnej, tak nezhmotňujú. A to jediné, čím si my stojíme v ceste, je práve to, že my si stále berieme alebo uznávame, že no dobre, tak idem sem. Nevadí, není tam úplne tá hodnota, sa tam neodráža. No a vlastne tam sú tie zamotance cez tú osobnosť, že my si myslíme, že nie sme dosť dobrí, tak zoberieme toto, lebo sa potrebujeme niečo naučiť a tak ďalej. Je to tá cesta toho dozrievania, samozrejme, pretože sa potrebujeme dostať k tomu, aby sme takto vnímali, že sme tá hodnota. A to, že tá hodnota som ja, alebo nie ako osobnosť, ale to, že som stelesnením tej hodnoty, znamená takisto, že stelesnením tej hodnoty je každá ďalšia bytosť. To znamená, že ja keď vnímam v tom cítení to zhmotnenie toho, čo mne ladí, vnímam to ako vnímam vlastne v činnostiach, ako bytosti do toho dávajú tú hĺbku, tú hodnotu, čím sme. A vtedy ma to priťahuje. A vlastne vyberám si, čo mne sedí, čo ja mám rada, tak to neváham ohodnotiť. Čiže venujem to, čo vnímam ako radosť, napríklad aj peniaze, tomu, kde vnímam tú hĺbku. Tam cítim, ako to môžem prejaviť. Ak mám peniaze peniazmi, ak ich nemám, tak čímkoľvek, čo je tam, ako keby, nie že žiadané, ale proste to tam sedí. Že vtedy to mám. Mám čas, mám priestor, mám možno nejaké veci, mám bývanie, mám proste niečo. Ale potrebujem byť s tým v súlade aj ja a nerobiť to ako milodar pre niekoho, pretože vtedy vlastne porušujem tú harmóniu, lebo prekračujem seba a potom sa čudujem, že mi to nefunguje, že nefunguje celá hodnota, že ja nemám potom už čo dávať. A preto byť si v tej hodnote, tej, ktorou všetci sme, je ten základ
z ktorého sa všetko tvorí a z ktorého vlastne sa tu zhmotňujú aj činnosti naše a všetko hmotné. Prostriedky, vzťahy, všetko možné hmotné, čo už je hmotným prejavením v tejto realite. No a touto cestou som si prešla a došla k tomu, že už stačí toho zažívania si tej nehodnoty vlastne. Ale takisto z tej mojej skúsenosti nevedela som to v určitých situáciách alebo ešte na určitom stupni dozrievania tej bytosti som to proste nevedela preskočiť. A preto to všetko bolo tak, ako malo byť. Aj to tak je, že je tak, ako to má byť. Ako to tá bytosť vtedy dokáže. Ale vychádza z tohoto navnímania si tej hodnoty, ktorou sme, ktorou je čisté bytie. A potom už len nechá tá bytosť sama seba dozrievať v tých situáciách, ktoré jej prichádzajú, k tomu, aby tu bola zrelá zažiť tú plnú hodnotu. Zažívať si ju tu na zemi. Prežívať ju. Užívať si ju. A z môjho zažívania to je úplne krásne objavenie toho, ako tie obyčajné veci sú také krásne, pokoj, čas, môcť si proste, napríklad ja to mám s jedlom, takže pre mňa je to môcť si zaobstarať alebo kúpiť pár chutných vecí na jedlo, pretože ja to mám tak, že pre mňa je krajší pocit, pre mňa je vlastne ten pocit, ten krásny, cítiť sa ľahko. A pre mňa nie je tým hodnotným najesť sa a mať veľa jedla a môcť si vychutnávať hento, toto, tamto. Mám tam tie chute, mám tam, že sladké a slané mám rada, ale každý to tu máme inak a každý si vlastne zaobstará to, čo je preňho to ono, to naj. A napríklad pre mňa je to málo jedla. Preto ja keď mám všetky prostriedky k tomu, užiť si tu všetko tak, ako chcem, tak je to práve to, že ja vychutnávam život a nemusím sa starať o jedlo. Nemusím ho ani jesť. Lebo ako fakt, že to tu má každý inak, neviem, ako to majú iní, lebo žijem svoj život, ale mňa to dovedlo k tomu, že tá ľahkosť toho tela je mi tak príjemná, že vlastne jediné, čo ma tu zaťažovalo, boli stresy a tlaky a myseľ, ktorá pýtala to jedlo, ktorá to chcela a tie presvedčenia, že inak zahyniem a inak nebudem dobre fungovať a svaly nebudem mať a tak ďalej. A prišli životné situácie, kedy ja som vedela, že ja to mám proste v tej ľahkosti. A tie životné situácie mi ukázali úplne, že jasne, pretože som stretla ľudí, ktorí si to už žili. A hneď som vedela, že to je to moje. A že to všetko boli presvedčenia a že ja to cítim správne. Že to od dieťaťa cítim správne, že proste pre mňa je tá ľahkosť od toho jedla to najkrajšie a to môcť mať ten čas, ten priestor, ten nestres,
A to, v čom ja si tak ako proste pobývam, robím to, čo sa mi chce, čo ma kedy baví, oddychujem si, mám veľa oddychu. A keďže nie som v tom strese, keď nemám nič, kde by som sa ja vlastne uvrhla pod tlak, tak nepotrebujem ani jesť. A sem tam si užijem nejaké ovocie, alebo si dám niečo sladké, alebo si proste užijem práve nejaké jedlo. A tak toto je taká jedna z vecí, na ktorú ja som si prišla. A je to krásne, pretože proste my máme v sebe to, ako to tu pre nás je. Pre každého inak. Nehovorím, že to pre niekoho bude tak, ako to mám ja. Je to tak pre mňa, je to tak pre môjho partnera. Úplne, že proste máme v tom tú radosť. A tiež to vlastne v tom partnerstve prišiel ten balík tých vecí, že aj toto tu je, aj toto ladí a boli tam aj veci, ktoré mne sa ešte vylaďovali a proste ja už som ich takto stretla v tej druhej bytosti vyladené. A ja som si išla ešte tým svojim vyladením, napríklad aj s týmto jedlom, pretože som ešte robila práce, ktoré ma nejak tak stresovali. A tam som jedla a som si to len všímala, že ako to funguje. Krásne sa to tu všetko ukáže, odhalí a je to fakt len to vnímanie hodnoty života čistého, krásneho, ľahkého a nechanie, aby to prišlo aj v hmote. To, čo vnímam, že som.